spomínkou. Zdalo sa mi, že vidím nejakého horiaceho človeka, ale potom som si uvedomila, že to bol len optický klam. Bruno, prosím ťa, povedz vychovávateľke, nech je ticho, pretože ja tu nie som. Bolí ťa to, teta? Bože môj, popáli, vodu, podaj mi... Vysmieva sa mi. Nie, upokoj sa. Vysmieva. Ja teta, nebude ticho ani so zafačovanými ústami. Ak, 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 ak.